Vítame Paliho Hamela. Pali, vítaj. Pesnič, slovo Pali dá hneď pesničku. Jak vieš? Sme sa, prosím, ešte si zvítať. Vypnite si mobily. Prečo? Keď treba niečo vybaviť a ja mám so sebou. Tak Pali má výnimku, Pali si nemusí vypnúť. Tak, ale Palo vám chce niečo povedať na úvod, asi niečo také, že čo si zapamätáte. Ale... Je to bolo celé, čo som sa povedal. Dobre. Fajn. Aspoň to nebude také dlhé, keď to je tak teplo. Už sa chlapec z detstva poberá, už prerástol všetky čerky na dverách. Už sa chlapecu sa lúči, už mu vzali zlatý kľúčik. Už sa chlapecu sa poberá, už sa chlapec poberá. Zostal mu len prak a nožík, piesek, ktorú tajne zložil. Malý modrý kúsok leta, všetko, čo si zapamätá. Vôňa stromov, farba polí, tie najkrajšie prvé góly a tvár kamarátov. Silný, odvážny, plachý a nesmelý, pobeží v ústretí tajomstvám dospelých. Pobeží v ústretí tajomstvám dospelých. Pobeží v ústretí tajomstvám dospelých. Už sa chlapec z detstva poberá, už prerástol všetky čerky na dverách. Už sa chlapec už sa lúči, už mu vzali zlatý kľúčik. Už sa chlapec už sa poberá, už sa chlapec poberá. Si odvážny, plachý a nesmelý, pobeží v ústretí tajomstvám dospelých. Pobeží v ústretí tajomstvám dospelých. Pobeží v ústretí tajomstvám dospelých. Detstvo nechal svojim bratom, cez plece sa za ním obzerá. Už sa chlapec z detstva poberá, už sa chlapec z detstva poberá. Myslím si, že... Lepšie na úvod ani nemohlo byť. Nemohlo byť a ja teraz premýšľam, to nás, Jožko, Pali, že čo ja tu vlastne budem robiť? Či by sme nedali taký recitál? On má 500 piesní v repertoáre. No, 300. 300, no tak chcel som troška, aby si... Taká básnická nadsázka trošku, no. Lebo myslím si, že stojí za to tie Palové piesne počúvať s tým, že by sme čo najmenej hovorili. Zase ľudia mi hovorili, že by niečo by sa chceli o tebe dozvedieť. Pali, aby si vedel, že v jakej show sa ty nachádzaš. Prestaň, fakt? Prosím ťa, aj pre tých, ktorí ste tu neboli. Prosím vás, tu už boli takíto ľudia ako Piško, Feldeková, Leško, Lipa, inžinier Peter Lipa, inak to je skoro doktor Palonat. Tam máme Peter Nať tu bol, inžinier Peter Nať. Už sme dobre. Johnny Lehocký, Jožo Golonka, naša Adela, pani Marina Královičová tu bola. Kto tu bol ešte? Kamil, Peter, aj Kristina, Sveťo Štúr, René Štúr, Sveťo Malachovský, Mišo Kubovčík. A pamätáme si, v júni tu bol, to bolo podľa môjho názoru veľmi zaujímavé, bol tu katolícky kňaz Rasto Dvorový, tá beseda vzrušila, vzbudila mnoho ľudí a bola tomu potom dosť búrlivá diskúzia aj na Facebooku. Takže pokračujeme, vidíte, v trende vzostupnom. Čiže je najvyšší čas skončiť, alebo čo chceš povedať? Ja chcem povedať, že... Bombastickým úvodom. Chcem počať, aby si vedel, že kde sa nachádzaš. No, že to vidím. A teraz sa tak zaradí. Už si spieval niekedy v takéto natrieskané sále? Myslím, že áno. A ešte, priatelia, dneska novinka. Pali, aj ty, aby si vedel, že prípadne, keď si chcel povedať niečo také, čo by... Už sa to celé natáča, lebo ľudia z vidieka mali také komentáre, že by sa na to radi pozreli, pretože toto je show, ktorá naozaj na Slovensku, neviem prečo je tak utajovaná,
Dobre. Takže, Pali, ty si Bratislavčan. Áno. Ale všimol som si, že ty nemáš taký hlovacký bratislavský prízvuk. Ja keď sa rozprávam, pekné bratislavské. Áno. No daj volať čo, lebo ja som taký ortodoxný bratislavčan, lebo niekto je bratislavčan, to sa tu len narodil, ale ja som vlastne aj po mojich rodičoch a dokonca po starých rodičoch. Ja keď som boli prázdniny v škole, tak jedna babka bývala s nami na Prajová, no to bola ulica 29. augusta. Prajová to bola len po prvom primátorovi mesta. Tam sme bývali, to je Rohkáradičov, Dostojevského rad. No a bývala s nami a keď som išiel, akože boli prázdniny, tak som išiel k druhej babke, ale to bolo o 4 ulice ďalej. Čiže ja som vlastne nikdy, každý hovorí, že ja na dedine boli, ne, v škole sa rozprávali, jak si prežil leto. Ja nie, že som bol v Bratislave. A či nemohli za babkou? No však ja som bol s babkou, až v Romy. Čiže ja som sliepku videl až v zoologickej záhrade, keď som mal 15, ne? Čiže aký dojem, ja som taký Bratislavčan, no. Že... No. Čiže nie je ti niekedy ľúto, že nemáš nie. Takú rodnú dedinku? Že... Nie, nie. Ja mám... Ja som sa narodil doma, totiž na ulici 29. augusta 38. A ja jediný si tam môžem dať tú tabulu, že tu sa narodil, lebo ty si bol, čo, narodil sa na Zuchovej, alebo niekto, nie, alebo na nemocnici. A ja som sa doma narodil, a ja som sa narodil. A ja už tabulku mám pripravenú tiež. Áno. A to sa až po smrti má dať. Že ja mám pripravenú. Ja. Tak ďaleko som ešte není, no ale... Vidíš, není, to je taký... Ak, no áno. A to ťa počuje, ako to znášajú na Slovensku, keď niekde prídeš, mne sa občas stane, že to je z Bratislavy. Keď koncertuješ, ja neviem, v Sobranciach napríklad. No, si každá, bol v Sobranciach? No, ja som bol všade. Čo sa týka Slovenska, dokonca aj Československa, možno k tomu dojdeme, lebo ja som dokonca bol vo vojenskom umeleckom súbore, čiže ja poznám aj vojenské posádky od Ašu až po Michalovce a dokonca také, že... No dobré, už keď si začal vojenský umelecký súbor, viete čo? V tej Bratislave chcem ešte povedať, no. Ale to vrátim, vlastne, to s tým súvisí. Dobre, tak začneme, aby to malo nejaký systém. Nemusí to mať systém. Aby to malo systém, že... Aby sa oni v tom vyznali, lebo ja... Že ty si z Jakubáku. Jakubák to bol, no. Blízo. Ja som tam roznašal... No nie, že kde bude tá tabuľka, no tak ty hovoríš... Na jednom dome, ulica 29. augusta 38. A prečo potom rozprávaš, na verejnosti rozprávaš, že som z Jakubáku? To sa tak hovorí, to bola Dunajská ulica a Jakubák. To boli také, nech sa páči, konkurenčné, ale tam bolo ihrisko, aj tam bolo ihrisko a tak sme sa tak delili trošku. Základná škola bola ktorá? Kreslingová, moja mama tam bola učiteľka a bola chlapčenská a dievčenská. Môj starší brat ešte zažil chlapčenskú a dievčenskú a potom to zlúčili to, našťastie, že sme s dievčatami chodili. A to vtedy moja mama potom prešla na inú školu, aby predišla protekcii. Ako by nikto neohováral, že ona má na tej škole syna. To vtedy až tak ďaleko išlo. Takže ona bola taká čestná, no a tak som chodil už na 46B, alebo čo. A učil si sa ako? Ja som sa kupodivu učil veľmi dobre. Teda neučil som sa, vedel som všetko. A dokonca až na gymnáziu Novohradskú som vyštudoval matematickú potom. Stále mi to dobre išlo, ja som dokonca spravil skúšky aj na vysokú školu len tak, lebo spravil som dobre pohovory. Ja som si dokonca tú vysokú školu vyberal podľa toho, lebo už som bol big byťak, už som sa tešil, ak bude so mnou niečo. Ale chcel som mať tú vysokú školu, lebo to je jedno ako nejaké semestre nejaké, lebo som vedel, že to je nejaká nadstavba pre všeobecné IQ alebo poznanie toho človeka. No a potom si to tak vylustroval a právo malo najmenej hodín v týždni, takých tých povinných. Jeden na právo, tak som prihlásil, možno, keď som sa dobre učil, som bol vždy vyznamenaný, dokonca aj na matúre, na mojej maturite. No takže to som skončil potom v 72. to právo. No, my sme v tomto spodobní. Tiež bol vyznamený? Nie, ale ja som tiež skončil v 72. Ale nie právo. Inak musím ti povedať, že ja som robil v strednú školu priemyslovku, elektrotechnickú. Tvoja muzika sa mi už vtedy veľmi páčila, ale mal som traumu z názvu tvojej skupiny Prúdy. Lebo na elektrotechnickej priemyslovke tie striedavé prúdy a jednosmene to ma ničilo. A ešte aj moja obľúbená skupina sa volala Prúdy. Jak si na to prišiel? No ja som z toho tiež mal traumu, lebo som sa stále bál, že vypadne to dlhé U.
Takže potom si nejak, napriek tomu, že... Nie, my sme mali prvý koncert vo februári 64. Peter Piščanek píše o svojich pamätiach a také on mi robil aj moju web stránku a on píše 63. Tým pádom ja si to nepamätám, ale asi je pravda to, čo bude v televízii, nie? A takže v 60. tam sme mali prvý koncert na súťažnej, to bol 500 bytov, taká okrajová štvrť Bratislavy. A tam sme mali prvý koncert, no to keď som, koľko som mal, 16? Neviem to teraz vyrátať. A my sme sa vtedy volali The Jets. No, pekné anglicky. To boli buď Risky, alebo Prúdy, alebo čokoľvek. No. Keď sme sa nevedeli dohodnúť, že aké pod Risky, kde je tvrdé I, tak sme dali radšej Prúdy. To nám zostalo, lebo ja som inklinoval skutočne od začiatku ako k slovenskej tvorbe. A my sme sa tak, tým, že som sa kamarátil s Borisom Filanom od Tretej ľudovej, a sme písali spolu slohové práce a my sme mali takú avantgardnú učiteľku slovenčiny, Ramona sa volám, taká prezývka, ešte žije v Mníchove. A ona nás mimo osnov oboznamovala skutočne s literatúrou európskou, svetovou, od Ferlinghettiho až po neviem koho, že sme čítali nový román a tak, čo nás aj bavilo, ale samozrejme len niekoľkých, ktorých chceli, aby sme sa to bavili s tým. Takže, nech som ukecaný. Boris! Nemám niečo zahrať radšej. Ja sa ti to chcem práve povedať, ale je to na ľuďoch. Dobre sa počúva tým pánom. Vy režirujete túto televíziu? Nie, vy to len tak. Dobre, keby, hovorí, vám sa, keby sa vás založil... Veško, toto, táto pani nám bude hovoriť, či sme dobre. To je moja manželka, to ju nepočúva. Ja prečo taká múdra. Ale prosím vás, keby sa nás dalo, že Pálo už dlho hovorí, tak môžete začať tlieskať, čak to ako... Moja tu našťastie není, no našťastie. Ja som ju aj volal a on povedal, že čo mám ísť s tebou do roboty? Tak ma odfatil. OK, Pálo. Ja si myslím, že, sme zvedaví. Počúva, toto je ako... Aj na hovorené, ale to je... Toto obidva pohárky sú tvoje. Pani rejiteľka. Pitné. Fakt? Obidva pohárky sú tvoje. Vyšetlivé. Nie, vy máte všetko? Ste tak... Pane manželka Jožka, máte všetko? Teraz úplne ináč sa bude, aj na teba sa budem ináč pozrieť. No tak, je to čisté, čo? Dobre, čiže sme sa dohodli, že niečo zahrám, lebo sa mi zdalo, že som taký ukecaný. Ale počúvaj, ale to je tvoje show, prečo mňa necháš rozprávať? Ja ťa nechám rozprávať a ty si to sám prerušuj a keby už máš pocit, že treba hrať, tak zahráš. Dobre, tak čo si dáme? No, presne toto som nečakal, lebo to nezvyknem ako hrávať. Dobre, no, možno sa k tomu dopracujeme, samozrejme, že to treba asi dať, nie? Že však to je jak... Krasokorčuliari sú... Ja mám tiež jednu také želanie. Dáš aj mne na želanie? Dobre, ja na úvod poviem, aby sa na tom nevymklo z rúk. Dobre, pani režisérka? Že dohodnem, ja som neprozreteľne povedal tú otázku, že čo si dáme zahrať. Budem hrať všetko, čo z mojho repertoáru. Ak by niekto veľmi chcel, môžem tam v meseču set zahrať, asi nestojí. A ostatné ďalej nič neviem, iba seba. A dohodneme sa tak, že vy si môžete hovoriť od medulienky až po neviem čo. Ja budem hrať to, čo ja chcem. Je tak demokratické, je to. Jožko, že sme zvyknutí na tú demokraciu. Pali, daj čo chceš. Ja potom... No vidíš to. Daj čo chceš. Daj čo chceš, ale nech to je medulienka. Dobre, tak začnem takými tklivými, no. A toto nie je tak tklivá, toto je skôr optimistická. Plakal by som, ale nemám za čím. Myslel by som, nemám na koho. Písmenku si tu piese značím, opíja ma ako alkohol. Po písmenku ďalšie, ani toľký vabec neniet. Koľko zrád a podlosti a falše, nepozeraj, nedívaj sa späť. Plakal by som, ale nemám za čím.
myslel by som, nemal na koho. Po písmenku si tu pieseň značí, opíja ma ako alkohol. Medzi nami je už všetko jasné, aj tá láska, aj tie rozklopy. Po písmenku ďalšie, ani toľkých ABCD nie. Koľko zrád a podlosti a falše, nepozeraj, nedívaj sa späť. Medzi nami je už všetko jasné, aj tá láska, aj tie rozchody. Kameň, kameň zahodený do vody. Kameň, kameň zahodený do vody. Pri našej mladosti. Prosím vás, je tu náhodou niekto, kto chodil na ZDŠ Gröslingova alebo na stredu? Bola ulica Červenej armády. Alebo Červenej armády, hej? Niekto. Páli niekto. Ja všetky ulice viem, tak trikrát. Dunajská bola a potom Klemensová, potom, ale to sa bolo vždy nejak ináč, potom bola Dukelská chvíľu a potom bola neviem jaká. A najviac to viem na Leninovom námestí, lebo to najbližšie, to bol Jakubák a potom to zase Jakubák. Potom to bolo Stalinovo, niekto si pamätá Stalinovo námestie. Čo myslíte, ktoré je Stalinovo námestie? SNP. Jasné. A Molotovová ulica bola? Obchod. A to vždy bola obchodná. Vždy. Uherská bola. No však. Kto to mohol vedieť, že to bude stále takisto? No tak už keď si začal, dajme si taký testík, dobre, skúsime to. Keď no, si začal tieto staré termíny, tak ideme názovať, ja ti budem dávať také témy a ty budeš nejak k tomu, že čo ti to hovorí. Čo ti hovorí Firšnál? Tak neprezrádzajte to. Prosím vás, vylúčte tých divákov, ktorí nám tu kazia. Firšnál! V tomto mi naozaj nemusia napovedať, lebo... Si pamätáš, keď na Firšnáli bola ešte vojenská prehliadka? No, zoradené vojska. Všetko tam. Pamätáš si? Ja si ešte pamätám, keď tam prišiel Chruščov s Bulganinom, 56. A ešte sme sa tam sánkovali, to bol taký kopec. No, dobre, a dole sme hrali. Dobre. A tam boli vojenské prehliadky. A vždycky, ja si pamätám, že vždy tomu velili nejaký český hovoriaci dôstojníci. Čiže to bol Československá armáda, jaký iný to mal. No, takže Firšnál, jasné. Čo ti hovorí? Prosím, keď má niekto nejaké skúsenosti alebo veľmi silný emocionálny zážitok s Firšnálom alebo prípadne s inými termínmi, tak môžete do toho vstúpiť. Pinkač. No to bol pionierský tábor. Klementa Gottwalda, prečo Pinkač? Ja sme to pionierský palác, že? Našom žargóne. Ja dokonca, ja mám dve krásne spomienky na pionierský palác. Jednak to bolo zmysluplné využitie toho krásneho Grazalkovičovho domu, nie? Pre deti, boli tam krúžky, bol tam záhrad, bolo to úžasné. Dokonca aj kúpalisko. Takže terajšie využite ti nejak nesedí, ale... Vieš čo, že prezident musí niekde byť, no tak nemôže byť, ja neviem. Napríklad, nie? Lebo tam je... Ozaj, kde je teraz na hrade? Ja si ráda. Aj, dobre, no kde sme? Pionierský palác, dva krásne zážitky. Jednak sme tam chodili, no, prvá, keď som bol ešte osmak, môj starší brat ma zobral do Pionierského paláca, lebo tam boli také čaje o 5. A tam hrala kapela Tiene, taká gitarová, aj s Vaskom Velčickým, ktorý tam spieval. Ja som nemal ešte 15, tak ma tam prepašoval, ja som bol vtedy prvýkrát ohúrený elektrickou gitarou a vôbec toto muzikou a to mi zostalo teraz. Čiže ja na Pionierský palác jednám dopustil, to bolo úžasné. A druhý, to sme chodili s Borisom Filanom, to bolo v tom istom takom období, sme chodili do fotografického krúžku, lebo ja som gitaroval, do hudobnej som chodil na husle, čiže som to mal plné zuby, tak niečo iné. A fotografický krúžok, dneska už fotí bar kto, aj telefónom, aj bar. Nie je to už úplne jedno, netreba ani vedieť fotiť svakne a tak. Ale vtedy nás učili základy nielen fotografovania, nie že clona a expozícia a tak, ale najmä výrobu
tých obrázkov. Lebo to, ten film mal, ja neviem, 12, pri 6x6 mal 12 obrázkov, pri 6x8 mal 8, to nevideli, hoci mám matematické gymnázie. No a čiže sme najprv vyvolali ten film, a teraz keď bol dobrý, tak z toho pomocou zväčšovacieho aparátu sme robili tie fotografie. Čiže bol zväčšovať, presvietilo sa to na papier, sa muselo odhadnúť, že koľko sekúnd má byť osvietený, potom bola vývojka, medzi tým musel až ustalovačom to končilo, ale prerušiť vývojku a ustalovačom sa museli octovou vodou. A potom to tak pekne vylizlo v tom ustalovači a sa tam ukazoval ten obrázok. Čiže toto bolo umenie podľa mňa, aj fotografie, lebo aj samotná výroba bola niečo krásne. To máme učili v Pionierskom paláci, Grazalkovičovom, my sme to boli Grazalkovičov, mama bola učiteľka, ona ma tak tajne zasvedcovala do týchto názvov. Ona bola v takej schizofrenii, ako nakoniec my všetci, keď sme vtedy žili, lebo prvé sveté príjmanie ona ma nemohla zobrať, lebo ona bola učiteľka, by mala s tým veľké problémy, že jej dieťa chodí nebodaj do kostola, alebo prvé sveté príjmanie. Takže s babkou som išiel a išiel som do Pozna kostol Notre Dame, oproti redute taký malinký, taký zašitý, tam sa nesledovalo, že kto chodí až tak veľmi, tak som bol. A čo bola otázka? Ja si to tak pekne premostil z domu pionierov ku kostolu Notre Dame. To je to isté, Grazalkovičov palác a Notre Dame. A ty si sa tam učil ušlachtilé veci. Ja si pamätám, že v Pionierskom paláci ja sa chodil do filatelistického kružku. No vidíš. A tam sa naučili krádnuť známky. Chcete vedieť ako? To bol album a v tom albumu boli také tie riadky, v tom boli tie známky a to tí starí skúsení filatelisti, tu ste si to naslinili, kde ste išli, že Ježiš, táto je pekná, a už ste to mali nalepené, mali ste známku. No. Ja som sa toto naučil v dome pionier. Pali, tu máme pinkáč, pekáč, to ti niečo hovorí? Tak pekáč. A aký máš k tomuto, k tejto inštitúcii vzťah? Žiadny, lebo už nie je, respektíve je, ale ja myslím, že ono sa musím priznať, možno niektorí, ale je mi odpustené, lebo ja som starý Bratislavčan, mne vyhovuje a sa mi páči nábreže Dunaja, aké je teraz spravené. Od Eurovej až po, dokonca aj mi nevadí ani tá časť River Parku. A ono, keby v tej zmluve z JNT, bolo, alebo neviem, kto bol ten developer, bolo jednoznačne podchytené, že oni to môžu potiahnuť po ten hydro, neviem, aký ústav tam je, a vy nahradíte PKO nejako podobnou, adekvátnou sálou, ktorá ako nie je nič moc, aj v Berlíne sa zrúcali ten Friedrichstadtpalác, kde sa odohrávali tie Erdkessel, Buntes a také, no a čo, ale je tam teraz krásna jedna budova, namiesto toho, tam, kto tam bol v Berlíne. Čiže to sa malo spraviť. Že nie, naši poslom, jasné, zbrúči, toto dostali, toto. A sa mohlo zbúrať. A teraz sa každý tvári, ten, čo podpísal, že sa to môže zbúrať, zrazu ide zachraňovať celé PKO, keďže neskoro. Čiže oni to mohli kľudne, a oni boli aj na to pripravení, že to postavia. Niekde, po vyššie, alebo nižšie, alebo to je jedno. Adekvátnu budovu. Čiže teraz narieka, že zachraňuje PKO, to je tak naivné a tak iluzorné. Oni to mohli kľudne aj zbúrať. Jak nič, ak mali povolenie, mali všetko. To sa rieši ex post potom niečo. Však to je úplná blbosť. Však potom treba zavrieť tých, ktorí to odsúhlasili a potom nebudeme nariekať. Alebo niečo. Ale ja nemám s tým problém, tým je trošku ľúd, ale nie veľmi. My tam organizovali sme dlhé roky bratislavské jazzové dni. Ja vám poviem, že my sme sa posledných 5 až 10 rokov hanbili tých umelcov doniesť do PKO, do tých častí pre nich, do backstage, jak sa to hovorí. Áno, my sme ich zdržiavali v hoteli, no stačí vám 3 minúty pred vystúpením, keď príjete. No áno, lebo to sa nedalo, sa neboli WC, neboli šaty, neboli nič, žiadne zázemie také. Áno, čiže to bolo odsudené na zánik, buď to zbúrať, alebo zrekonštruovať. A keďže ty na to nemali peniaze, len tam niekto nepredvídal niečo, alebo nedal to, lebo stačilo, že nejak to prejde a možno sa to nezbúra, možno sa to zbúra, nič z toho nebude. Takže z tých koncertných sál, kde si vystupoval, pekáč, nejaké emócie v tebe zanechal? Nie, tak emócie, keď som mal, čo ja mám emócie, už mať z toho, čo, keď viem logicky,
jak to vzniklo, jak to prebieha, tak nemôžem mať nejaké tklivé, teraz čo mám spomínať, čo, budem nariekať, že som tam bral golf? Nie, tak ja som, počkaj, ja som sa chcel spýtať, že v ktorých z tých sálach, ktorá z tých sál, ktorých si vystupoval, vo všetkých, sa ti tak najviac nejak tá atmosféra páčila? Foyer, tak dneska sme ešte neskončili, takže to... Nie, prikladám tomu, mne sa páči, že teraz robíme jazzové dni v Inchebe a dá sa, keď má človek dosť peňazí, tak vie aj z Inchebe spraviť, ak to chodí na jazzové dni, tak vie, že tá Incheba, tá sála je perfektne spravená od kobercovania až po zvuk, až po neviem čo. Čiže to je otázka len toho, je tam parkovisko obrovské, je tam zázemie, je tam... Treba sa prispôsobiť, no to je, nenapadne som dal reklamu na jazzové dni. Ale nebudem teraz nariekať za niečím, čo už zdochlo. To je ako, neviem si pomôcť. No tak teraz už je to v takom stave, že ale to naozaj... No dobre aj teraz, no, ale však to mali v zárodku zastaviť. Alebo nezastaviť, alebo sa dohodnúť. To nevyčítaj, ja za to nemôžem. No ale ty stále chceš do mňa, či budem nariekať na PKO. Nebudem. Nie, ja som sa pýtal, že aký máš na PKO názor. Takýto, jak som povedal, 10 minút to rozpráva. Dobre, páli. Vždy, keď píva krásny strom, viem, že sa vráti. V dime, v daži, v úsiach riek, v dnešnom smutku zápaliek. Keď sa rúca niečí dom, je mi ho ľúto. Aj keď môžu ďalej bývať ňom, návrat dáva šancu dvom. Dnes už viem, aké láska stráca tých, kto sa stáva. Som z tých, čo vie, že v útekoch je skrytý návrat. Koľko snov o slávnych útekoch a vážna múdrosť návratov. Vždy do tristej vstúpiš niekde a zriek. Že až dnes to viem, to viem, ja viem. To, čo dávno, dávno vie, už vie. Každá z múdrých žen to vie, že ja až dnes to viem, čo s tým. Koľko býva márnych strát, a kto ich zváži? Ach, koľko býva strát, keď túžiš všetko vzdať, vždy, keď býva krásny strom, je mi ho ľúto. Vždy, keď píja krásny strom, som s ním, som v ňom, som on. Dnes už viem, keď láska stráca tých, kto zastáva. Som z tých, čo vie, že v útekoch je skrytý návrat. Koľko snov slávny v útekoch a vážna múdrosť návratov. Vždy do tristej že až dnes to viem, to viem, ja viem. To, čo dávno, dávno vie, už vie. Každá z múdrých žen to vie. Že až dnes to viem, to viem, čo s tým. Premostím to teraz moderátorsky od tých stromov, čo nám pília. Moc tých stromov nám už vypílili v Bratislave, mám taký pocit. Ale stromy sú náhraditeľný zdroje, to nerob z toho zas takú. Vieš, opíleš niečo a tam nasadíš ďalších 20 nových. Ale tiež to musí byť taká dohoda, to musí uzavrieť, nie? Spomínali sme trošku ten Dunaj. Ja si myslím, nech sa byť teraz nejaký sentimentálny, ale... Ale buď, tak aspoň niekto. Predsa len si myslím, že trošičku nám to tak nejak ten život sa nám zrýchlil. A nemáme už... Ty máš tiež dve céry, pokiaľ viem. Dve céry. Ja dve céry. A tvoje céry už tak nejak... To naše detstvo už tak nejak, čo sme my mali,
bez všetkých tých informačných technológií a toho, to už je skoro také klíše, ale predsa si myslím, že možno, že čosi by sme mohli nejak z tohoto prinavrátiť, aspoň tú atmosféru tých zimných klzísk, ktoré sme si postrekovali, aspoň tú atmosféru kúpalisk, ktoré boli v Bratislave, ja neviem, keď bola Bratislava 150 tisíc ľudí, tak to bolo viac kúpalisk, ako je dneska. Vy ste žili tiež v priestore, kde sa tie decka, bolo to, tá povojnová generácia veľmi silná, kde sa to proste športovalo, kde to hralo na gitári. Ja som od Četky, kde bol veľký park za bývalým vojenským súborom, možno to tam poznáte. Tam Jožo Hráš sa tiež naučil hrať na gitaru. My sme hrávali volejbal, basketbal, on sa dal na tvoju dráhu. Nie je to tak troška ľúto, že to tu už tak nejak je preč? Nie. Lebo ja si uvedomujem svoj vek, vieš, a teraz čo, teraz budem, ja sa každé ráno, keď sa zobudím, sa teším. Fakt, žijem a super, nie, však nažijem tento, lebo keď som všetko bral s nejakou ľútosťou alebo niečo teraz, ja si spomínam, keď sme mali 18 rokov, 19, boli sme v štúdiu rozhlasovom na Jakubovom námestí, tam sa nahrávalo, keď mi tam došiel nejaký 35-ročný chlapík hovorí niečo do našej muziky, tak mu poviem, že nech si vymení mozog. A ja s touto realitou takto žijem. Ja nebudem mladým kapelám, mladým niečo. Oni ako majú svoj dostatočný rozum, alebo možno sa k tomu dostaneme ešte k nejakým superstar alebo niečo, ale ja to vôbec nezatracujem a sa teším, že to funguje a vývoj ide tak. My sme boli zvyknutí hodiť do telefónnej púdky 25 halierník. Tu sme boli svetová rarita, že sme mali 25 halierník. Nie 20, 50, 25, však to je polovica, ne? To malo logiku tiež. No a tak sme tak fungovali, keď sme išli na rande, tak sme išli na korzo, vedeli sme, že sme sa tam stretli vždycky všetky. My sme mali dokonca aj pevnú linku v našom vchode. Viem, že susedi k nám chodili telefonovať, no tak ja som to zvýšil na 50 halierov. A mali ste skupinový telefón, alebo sami? Potom neskôr došiel k skupinovi, že viacerí závideli, tak potom sme mali 5 miestne čísla, keď prišlo ešte ďalšie 4 skupinky, teda 4 a k tomu na ten istý kábel, tak sa to potom dali 6 miestne čísla. Ja som mal 57706, kto mi chce zavolať. A Boris mal 66188, hovorím o Filanovi. A Boris, počkaj, Boris nebýval. Ja hovorím o telefóne teraz. To už boli také bezdrátové. Boli drátové? Drátové boli skupinové. On býval na polnej, no tak ten drát asi tam dotiahli nejako. Tak sme sa rozumeli. No tak ale vysvetli mladým ľuďom, že čo bol skupinový telefón, lebo to oni nevedia. A tak bola jedna linka, tam podvojene napojili piatich na to. A ono tu... Jednak sa mohli odpočívať, jednak nikde nebol voľný ten telefón. Nebol nikdy voľný. Čiže to bola výhoda. Nevedel som sa dovolať. Volal som ti. Ja som nikdy nevolal. Ja dokonca, keď som... Ty určite budeš chcieť vyťahnuť na mňa to lietadlo, tak to predoslem. No ten tak to chcem povedať, lebo tak ty si nesmrteľný, tak... No to som. No však ja to... Momentálne, no. Poďme tie klziska. Ešte dám. My sme mohli chodili na Dunajskú ulicu, tam bolo klzisko. Viete si predstaviť, že my sme chodili, nás keď bolo 40 v triede, tak to sme oslovovali, tá triedna učiteľka sa strašne tešila, že ak málo detí je tam. A to sme chodili aj do obeda, keď sme jeden týždeň a druhý týždeň po obede. Aj v sobotu. V sobotu nám potom to skrátili, že 3 hodiny sa iba učilo do pol 11 a druhý turnus do pol druhej od pol 11. Takže dneska už nám akože 20 ľudí je na striede a jak sa môžeme individuálne venovať týmto chúďatkám, ktoré sú nesprávne. Viete, keď nám si len triednu učiteľku, ona si pozerala ostatné predmety, žiacká knižka musela byť, čo je aký internet. Ne? Pozerala, vidieť, že takú facku mi dala, keď niečo bolo zlé. A ona, všetci títo rodičia sa spojili s tými učiteľmi proti tomu decku. Áno, však to bolo dobre. A nejak teraz tí rodičia sa spoja s tým deckom proti tomu učiteľovi, celá škola je na hovno, všetko je zle, jak si ona to dovoluje napomenúť môjho žiať, synáčika, na to je katastrofa. Čiže ja neviem, čo z toho bude. To bude... No, dobre, čo bolo? Spomínal si... Ale rozčuluj, keď sa pána rozčuluje, to ti tak sedí. Takže ja sa spravodlivo rozčulujem.
Spomínal si Borisa Filana, vy ste taká veľmi zvláštna dvojica, ja viem, že to sa na verejnosti mnohokrát hovorilo. Niečo zvláštne, čo máš tým na mysli? Ja viem, že to moderné teraz, vieš? Nezvyčajná dvojica, lebo vy ste vlastne od útleho detstva ste stále spolu. Áno, no tak stále nie. Boli sme od 3. ľudové, potom cez gymnázium a potom on išiel na VŠMU, dramaturgiu a režiu a ja som si vybral toto, lebo on mal viac času, tak mohol viac študovať. A ja som už nestíhal, tak som musel takto. No, veľa ste aj pocestovali spolu s Borisom. A môžem sa ťa opýtať, mňa to zaujíma, že Boris rozpráva veľmi často príbehy, čo ste mali spoločné. No, on si to pamätá. A počkaj, som chcel vedieť, on si to pamätá, alebo si to vymýšľa? Nie, to ja všetko zažívam a on si už vtedy už si písal taký zápisniček, všetky príhody a takéto a potom on to využíva teraz vo svojich knihách a románoch, čo píše, takže zážitky, to sú všetko pravdivé. Samozrejme, že tam musíš niečo pridať, no ale to už ty vieš veľmi dobre. Tak ste ale potom zažili neskutočné veci. No skúsi ty, prosím ťa, aspoň na jeden, na Filana si spomeň na niečo. Toto som čakal, že bude nejaký zábavný zážitok, nie? Povedz na niečo veselé, no. Je veselý, čo? No tak, Boris bol, on bol basketbalista, hral za Sláviu a on bol napríklad dorastenecký reprezentant Československa v basketbale. Takže on chodil aj s basketbalom strašne veľa. A my sme, okrem toho písal už texty, my sme v 67. 8. sa venovali tejto tvorbe. My už sme v 68. mali prvú veľkú platňu, Zvonte zvonky. Ale to nevznikla tak, jak teraz sa ide do štúdia a sa nahráva, ale práve v tom rozhlase spomínanom na Jakubovom námestí sme robili také audienčné snímky. Najprv bolo treba do komisie odovzdať text a hudbu na nejakej páske alebo v najlepšej partitúre alebo v klavírnom výťahu. A komisia rozhodla, či to je spôsobile, aby sa tam udelili nám termín, aby sme to nahrávali. Čiže sa nahrávalo, ja neviem, 2, 4, 6 až 22 pesniček a potom my sme z toho spravili po kapelníckej schôdzi, sme vybrali 12 vecí a tak vznikla Zvonte zvonky. No a tam, okrem Borisových dvoch vecí, ktoré balada o smutnom Jánovi, vlastne tá bola prvá v Eteri, to bola taká, z Prahy bolo to vysielané, 13 na Houpačce, Jirko Černý toho bol, redaktor a autor, tak zaradil ako prvý titul skupiny Prúdy balada o smutnom Jánovi. Ale popri tom sa objavil aj Kamil Peteraj, lebo on bol spolužiak Mariana Vargu, lebo on je konzervatorista, a on hral na violu a Varku práve vyhodili z konzervatória, lebo sa nevedel tak prispôsobiť veľmi tomu poriadku. A my sme ako Prúdy hľadali klaviristu, vtedy ešte neboli syntetizátori a orgán, čo je klaviristu. A mu sa to tak aj ľúbilo. On bol krásny v tom, že nebol zaťažený počúvaním tejto hudby, lebo on žil v inom svete, on sa zaoberal, Cíker ho učil a vážnu hudbu väčšinou, teda iba. Takže preto mal také neotrelé nápady aranžerské a všetko, čiže to bola Čierna rúža alebo Samotné zvonky, čiže on mohol tak nezaujate tým, že nemal napočúvané všetky tieto kapely, čo my sme zožrali, tak preto sa mu to tak darilo, preto bola taká pôvodná tá slovenská tvorba Prúdov zo začiatku bola taká veľmi aktuálna a iná od bežných klišé odpočúvaných vecí. No ale chcem povedať o jednom textárovi, ktorý sa vlastne zaslúžil o náš taký prienik, respektíve pomohol aj týmto dvom chlapcom, Peterovi a Filanovi, tomu textárstvu a bol to Rudo Skukálek. To bol taký básnik, prekladateľ Rudko. A on bol zároveň členom tej skupiny, ktorá povoľovala, nerad používam to slovo, povoľovala tie pesničky nahrať. A jemu sa to pozdávalo, tá muzika, a povedal, Kalani, ja vám niečo, ja vám poradím, budem vám písať, čiže vlastne aj Zvonte zvonky je od neho, ja neviem, viacero s rukami vo vreckách, pesnička je od Ruda Skukálka. Čiže on položil taký základ a tým, že mal tu pevný chrbát v tom rozhlase, dovolil ako jednu maličkosť, napríklad poja, aby som tu nekecal, že dovolil nám krátku slabiku ťahať na dlhú notu. Čo bolo v tých nezvyčajné, my sme stále
hovorili, že však v ľudovej piesni je to bežné, prečo by to nemohlo byť tak, a tak vznikajú, že zvonte, zvonky, to bolo nemysliteľné, ale on povedal, že môže to tak byť, jednak to bol jeho text, nikto nevedel nič povedať. Takže takýmito šťastnými náhodami sme sa dostali vlastne k takýmto kvalitným textom, ktoré nám vlastne doteraz zostalo, že ja si skutočne dávam záležať na tej úrovni tých textov, na nejakej výpovednej hodnote tých textov, a aby to malo nejakú hlavu a petu a zmysel. A keď sme šli... Krzisk sme prešli a sem, čo? Nie, Krzisk, téma bola Boris Filan, to bola jeho... Filan bola téma, som myslel, že na ňu niečo pomzneš, ale si kamarát, nepovieš nič, je to vidno. To bola jeho prvá pieseň, Balada o smutnom Jánovi. A to je fakt víno, ja som myslel, Majka, že to ošamila. Dobre, Pali... Asi zahrám už niečo, že? Podľa tvojho videu, Pali, daj podľa tvojho videu. Dobre, keď už spomíname to o tej mladosti, tak... Mladosť to nie je ven bez krások tvár, v občianskom zápis, že máš rokov pár, len krásny pocit, že všetko už vieš. Krajina lásky, kde túlať sa smieš. Mladosť je nádej a je niečo viac, viac ako snívať, v oblakoch bývať, v noci sa dívať a na mesiac. Vieme byť vážny a vieme sa smiať, dostávať lásku a priateľstvo dať, vo vlasoch hviezdy a dni plné krás. Mladosť je zázrakov časť, že? Mladosť to nie je len bez vrázov tvár, v občianskom zápis, že máš rokov pár, len krásny pocit, že všetko už vieš. Krajina lásky, kde túlať sa smieš. Mladosť je nádej a je niečo viac, je viac ako snívať, v oblakoch bývať, v noci sa dívať a na mesiac. Vieme byť vážni a vieme sa smiať, dostávať lásku a priateľstvo dať, vo vlasoch hviezdy a dni plné krás. Mladosť je zázrakov času, vo vlasoch hviezdy a dni plné krás. Mladosť je zázrakov čas. Mladosť je zázrakov čas. To bol tiež Boris Filan. To bola jedna z tých otázok, o ktorej som ťa chcel popýtať. Ešte môžete staré kone. Ale keď sme pri tých piesňach, tak poďme už konečne na ne. Niekto fotí. Vyzbevaj sa, Ačko. Vy fotíte pre koho, prosím vás? Pre koho? Reuters, Reuters. Konečne už aj u nás vedia. No, poď. Ako je technológia vzniku tých tvojich hitov, lebo ich máš naozaj, ja neviem, či... Myslím, že nie je to okrem Pala Hamela, speváka, ktorý má toľko vlastných piesní. Meky Šbírka ešte asi. Pali, ty dostaneš text, lebo ty si zhudobnil aj Válkovú báseň. Ty dostaneš text a potom to zhudobníš, alebo máš nejaký motív a dáš to... Nie, určite robím najradšej, a teda 99% robím na hotový text, respektíve báseň. Lebo vtedy môžem zachovať tú myšlienku toho autora. Vyhýbam sa schválne pomenovaniu dvorný texta, lebo... Myslím, že autor hudby a textu, aspoň v mojom prípade, sú rovnocenní partneri. Ja to musím ešte aj zaspievať, no ale... ale... Takže... Ja keby som mu zablabotal nieto... Tak sa zblázni ten textár, lebo bude hľadať šesť dlhých slabých za sebou a potom čo povie, ne? Nič. Čože bežné. Ale v našom prípade to nešlo tak, že hotová vec, báseň, či už to bola tá po písmenku, ale každý z nich, či to bol Kamil Peter alebo ktorýkoľvek, najprv bola text a ja to potom sa trápim s tým zúdobnením. Ale mne to nevadí, na to inšpiruje svojím spôsobom. Myslím si, že Slovensko má, toto je výnimočná generácia textárska, aj Kamil, Boris, Luboš Zeman a ďalší, to sú naozaj ľudia. No už sa to nenosí, tak teraz už to nebude. Tak, vieš, to je to.
to je relatívne všetko. Dneska už nepotrebuješ aj bol dobrý text. No tak máš teraz také texty. Zúfalých šanzonierov ešte niečo. Akože nie, no však máš výborné texty, to si mladí ľudia pamätajú, tie repovky, také tie, že jebama na to a také to. To by Kamil nedal dohromady toto. Ale tam už sa zvýhoda to, že tam musíš vynadáť niekomu alebo zanadávať a už ide, popularita ide. Lebo tie decka to žerú. Ty si vlastne stálica, ja som povedal tak troška žartovne, že si nesmrteľný, asi sa s tým ťažko žije. Prečo? Ja sa s tým vyrovnám veľmi jednoducho. On sedie, no ale vieš čo, bavili sme sa na túto tému toho padnutého lietadla, ale predsa len je v tom niečo fatálne, že padne celé lietadlo a ty si jediný, ktorý sa zachráni. Ako si to vysvetľuješ? Tak musíš sa vedieť tomu vyhnúť. Môžem si zostupom času z toho robiť srandu, ale ja som to skutočne, na mňa to tak nedošlo. My sme boli na jednej žúrke, lebo my sme do Prahy chodili dosť bežne. My sme boli, to bolo Československo, my sme nahrávali v Prahe a to bol 76. myslím. V júli 76. že pripomeniem, padlo lietadlo Bratislava na Zlatých. Našťastie bezo mňa, no, lebo som sa tomu vyhol. V Prahe na letisku, lebo som boli oslavovať také, ani neviem, čo sa myslím bežne. Tak cez víkend bola letenka 125 korún. Sme mali vtedy, však sme dostávali 400 za koncert, tak čo, nedám polovicu na letenku do Prahy. Keď tam bolo veselo a babenky a všetko bolo, tak ako, no a nerad to hovorím, no ale som zaspal na tom letisku, lebo som nespal, pred nástupom som si ešte chcel dať niečo, tak som tvrdo zaspal a to lietadlo odišlo. Ja som bol odbavený, nemal som batožinu, ale už tú boardkartu, tak to, cez ten list, palubnú vstupenku. Už som mal, no, tak som si schrúpol trošku, on sa prebral, začal rozčulovať, že som hviezda, ne, tak som začal robiť cirkus na letisku. Jo, pane, vy sa uklidnete, jo. Takže to lietadlo padlo, ešte som stále bol v takom, no dobre, že padlo, tak jak sa dostanem domov? A to ti tam povedali v Prahe? To ti povedali? V Prahe na letisku, no, že ja sa tam spal. Sa lietadlo padlo. A ako si na to reagoval? Ja ti hovorím, že to je fajn, že sa ukludím, ale jak sa dostanem domov však? A to, že ti tam ostala batožina v názvatých... Ja som nebol z batožina, ja som bol len cigaretka, občanský preukaz. A, no a tak potom som si vyžiadal, ako zvláštna situácia, tak potom som išiel 13.10 tým lietadlom do Bratislavy, malo to trošku meškanie, lebo tam bola vojenská potom vyšetrovacia komisia, alebo všetko z Prahy sa musel nosiť. Tak som dostal domov, ale spomínal som ten telefón, a teraz jak to zavolať domov, že vlastne som v pohode celkom, lebo tam všetci vedeli, že som v tom lietadle, nie? Lebo vtedy, aj keď to bolo chvíľu utajované kvôli tomu, aby ich zrátali a čo ja, niekto prežil, to neprežil, tam traja asi prežili. Takže, že bolo jasné, že som tam, však kde inde by som bol, nie? A teraz, že akože idem zavolať, nie? Teraz na praskom letisku som hľadal nejakú poštu, nie? Že mám poštu a teraz som si chcel zahovoriť medzimestský telefón, že som tam čakal, že zavolajte, nie? No tak nič z toho nebolo a už potom išiel ten to ďalšie lietadlo, tak som sa vykošľal na to zavolanie, lebo jak som mal zavolať, keď ma nespojili na mobily, jasne, že neboli. No a potom som došiel domov a som vystúpil z trolejbusu číslo 14 a zastavil som sa v meste. A tam každý kúkal na mňa, že počúvaj, ne, bolo zaujímavé to, že niektorí sa tešili a niektorí... Neviem, či to nebola manželka, ten druhý prípad. Ja tak som prišiel domov. Na manželka ako na to reakujem? Potom mi to až tak došlo, že však je hovado, však som tam mohol nastúpiť, no ale nenastúpil som. Čiže, neviem, to je buď aniel strážny nejaký, ja tomu verím, že také niečo bolo, nejaký osud. Asi chcel, aby som ešte chvíľu tu zotrval, alebo nejaká sprostá náhoda, alebo nechcem povedať, že alkohol. Takže ani strážne alkohol, tak ako to budem chcel. Nie, ty rád to dávam dokopy, aby som vás pobalil, tak niečo musím povedať. Ne? No tak alkohol, priatelia, čiže tu máte jasný návod na to, ako sa zachovať pri živote. Treba piť, pali, daj nejakú. Takú nejakú veselú, že to bol veselý príbeh po našom dôsledku. Ešte nech povie, čo tá manželka. Áno, toto, čo manželka, ona už si myslela, že... Som povedal, že som dve rôzne reakcie boli. Jedný, že hurá, že fajn, že si nás
na živu a druhá bola taká, že už rátali, ja neviem, stante mami alebo čo. A počkaj, no a manželka vedela, že ty si mala čo? Že si v tom? Že si na zlatých? A však kde by som mal byť? Čiže ono sa s tebou rozlučil. Keď som toho lietadla, mal som tú letenku a som slúbil, že priletím, nie? Tak som tam bol. A keď sa zbavila, že... Ale som nemal ako oznámiť, že nie som tam. Lebo som sa nedovolal. Veď, nemám poštového holuba zo seba vidieť, že a ona už to vedela, že padlo lietadlo. Jasné. No dobre, čiže... To bolo v Bratislave. A vedela, že ty máš leteť tým Dublinko. No. Čiže ona už sa s tebou ako rozlúčila, lebo... No však to. Však to. A teraz, no počkaj, teraz nám popíš, keď ťa tam zbadala. Ale no, tak už to neškrám takto. No, to no, zaujíma toto, ne? Zavolaj ju. Takže chvala, chvala andelom, vďaka andelom, tu máme pary. Láska to je aniel strážny s kosou. Láska to je smrtka s krídlami. Balerína uštipnutá osou. Večný súboj medzi ja a my. Keby som ti niečo zlé chcel želať, keby som ti niečo také prial, tak by som ti želal seba za manžela. Mala by si predplatený žiar. Keď ťa najviac milujem, tak ty nemáš záujem, potom o to zase doholáš, a tak stále dokola. Keď ty nemáš záujem, tak ťa najviac milujem, potom o to zase doholáš, a tak stále dokola. Keď sa smeješ, ja mám chuť sa vadiť. Čo ma teší, teba uráža. To, čo máte na chalanoch rady, u manželov najviac prekáža. Keď som úzkých samé pravdy lúže, cez kaluže skáčem do blata, nám prikáža potom najviac užien. Čím nás za nos vodia, dievčatá, keď ťa najviac milujem, tak ty nemáš záujem, potom o to zas odvolám, a tak stále dokola. Keď ty nemáš záujem, tak ťa najviac milujem, potom o to zas odvoláš, a tak stále dokola. A tak stále dokola, a tak stále dokola. Stále dokola. Nádherné texty. Až mi je tak ľúto, že ich tak málo počuť z éteru slovenského. No tak na to si tiež treba zvyknúť už asi. Vieš, no čo s tým? Je iná doba, sa počúva. Je to čudná doba, no, lebo my sa tak ako si s tým neviem, prečo zmierujeme. Spisovateľom nám zabrali plus spisovateľov, robili tam striptizový bar, všetci sme sa tým zmierili. Možno, že tam práve teraz budú chodiť spisovateľe, ale... Ale toto vás a najmä teba... Tak keby mi zobrali bar, tiež sa naserem, ale... Vieš, keď nepúšťajú pesničky s tým, čo máš spraviť, vieš? Sú iní redaktori. No dobré, ale tu boli teraz nedávno veľké debaty, lebo sa to schvaľovalo v parlamente, nejaké tie kvóty. Vieš čo, poviem ti na to jedinú vec. Keď to nejde u národov alebo ľudí, po dobrotky, myslím tým teraz, na rozdiel od nás Chorvátov alebo Francúzov, kde im prirodzená ľudské cítenie, váženie si vlastných tradícií, vlastných hodnot, lebo Slováci si nevážia nič. Nielen v hudbe, alebo v umení, v nič. Serum nám všetko. To je
niečo, na rozdiel od Čechov, ktorí sú predsa len trošku inde svojou kultúrnosťou a kultúrou a tak. Trošku som odpočil. Ale keď to nejde, tak ja úplne s tým súhlasím, že to potom treba naoktrojovať. Treba povedať, nech sa páči, keď neviete normálne púšťať. A väčšinou sú to zahraničné rádia súkromné. Ale zase na druhej strane mi nevadí, teda vadí trošku, že sa to rieši zákonom. Ono, ja som to hovoril aj na nejakých fórach, že na čo hneď zákon, lebo to závania potom s tým socializmom a jen to a také percento, tak to. Ale akýkoľvek žiadateľ o licenciu, ktoréhokoľvek rozhlasu, chce tu vysielať, chce tu podnikať, chce zarábať na reklame, na to. A on mu tak, jak je to s GNT, že mal, vy postavíte PKO nové, ne? Dám do zmluvy. Takisto, ktorémukoľvek žiadateľu o licenciu rádia, dáme ako 7 bod číslo B, alebo ja neviem čo, že budete dodržiavať a budete toľko a toľko púšťať. Však na to máme my plné právo, nemusí byť zákon, ne, federálny. Pri udelení licencii tá komisia toto stačí, keď spraví. A teraz môžu nariekať, koľko nechcú. Chcete tú licenciu? No chceli by som. No tak nech sa páči, podpíšte. A už to je. To je veľmi jednoduché, no to nikto, každý hneď tam vatí mladá. A najmä na novinárov som veľmi nasraný, lebo tí len rozduchávajú to, že Elán a ja neviem, z Tublatanky, ten Jožko, že... Maťo, ty že si chcú tantieny. A prosím, aké tantieny. Keď si rozdeľuje 5000 eur, dostane, ja neviem kto, tak čo to, jaké, o čo tu ide? Aj tak väčšina peňazí, čo SOZA vyzbiera, ide do zahraničia. Lebo na druhej strane si to veľmi, či to je nemecká GEMA, alebo Briti, alebo ktokoľvek, si veľmi strážia svojich ľudí a svojich autorov. Čiže my keď zahráme Beatles, tak my platíme strašné peniaze, ale čokoľvek, čo zahráme. Čiže ja neviem, koľko na percenta to neviem, to by som sa musel spýtať Popoviča, alebo koľkoľvek, alebo na toho Repčíka chudáka nadávali, že on bol riaditeľ a vykonával nejaký zákon. Takže aj tak tie peniaze sa vyzbierajú a tu ide len o to, že nezostanú tu, lebo novinári sú naštvaní, že tu slovanskí interpreti by zarobili. Ale ja by som to ani tak nebral, lebo to nie je o peniazoch. Tu ide skôr o to, aby z éteru nezmizla slovenčina. A ja som toho zástancom, lebo skutočne neviem prečo by, však sú aj mladé, aby toľko dobrých kapiel máme, že to je ako... Úžasne, však som to videl na tom koncerte Kamila Petereho, tam je super, kapely, interpreti, všetko je. Netreba nariekať, že nie. Tak niektorí spievajú anglicky, niektorí toto, ale aj Peter Beach projekt robí slovenskú muziku, ale anglickú spieva, ale keď mal viac priestorov a niečo, tak dá sa z toho vybrúsliť, len treba to, už zase to nejde, áno, lebo teraz sa chystá zákon a novinári sú prví proti, lebo Jožo Ráš chce peniaze s tantiemom, no. Ale ja poviem, že dostanem 5 halerov za jedno odvysielanie, to ešte v korunách hovorím, tak čo, ja keď to nehovoríme tu o žiadnych peniazoch. To by som malinký národík. Keď sa Elton John predá v 70 miliónoch, tak to je niečo iné. A my keď predáme 2000 CD-ček, tak už je 1000 CD-ček, tak to je oslavovo byť na vydavateľstve. Ale toto je veľká téma, Pali, lebo... Toto ja som ju zjednodušil a to je, hovorím. Licencii, pri udeľovaní licencii povedať tým rádiám, že prosím vás, musíte, keďže tu chcete podnikať, musíte, to je to náš trh, vlastne splňať to, čo vám my povieme, a nemusí byť na to žiadny zákon, skutočne. Ale by sa nesmeli brať provízie. Myslím si, že v tomto je. Jako tá komisia, že dostane? No pretože toto je, Kamil Petera, keď sme ho tu mali, tak to nazval kultúrny imperializmus. Čo sa tu deje. Myslím si, že to je dosť trefné, lebo ty si povedal veľmi zvláštne súvetie, že aby slovenčina sa nedostala preč z éteru, ja si neviem predstaviť, veľa súhlasím s tvojimi slovami, myslím, že všetci sa tu zhodneme, ja si neviem predstaviť, že by, ja neviem, v Anglicku od rána do večera bežali nemecké pesničky, ale už nehovorím o slovenských. Tak si predstavte, že tu 90% národa vôbec nevie, netuší, čo sa v tých piesniach spieva. Ja budem trošku sarkastický. Si predstavte, že by niekto zložil pesničku Slovák za idiot, Slovák za debil, za niečo. A všetci budeme na to tancovať. Čiže ja osobne si myslím, že toto je jednoducho, treba to pomenovať, nepísaný zámer, možno dokonca nejaká dohoda, vykoreniť to národné z našej kultúry, nielen v hudbe. Pretože v literatúre to nefunguje. Oni robia tzv. Call-outy, či ako sa to volá v tých rádiach.
To sú ten princíp, že oni vám týždne hučia, púšťajú vám stále tie isté pesničky, samozrejme anglické, a potom vám zavolajú, že ktorú z tých pesniček, ktoré vám púšťali, si chcete dať zahrať. Však tí mladí ľudia ani netušia, že tu je nejaká pôvodná slovenská pesnička. A ešte títo trkvasy, prepáčte, hovorím to zámerne, tí mladí reaktori v tých rádiách súkromných ešte sa tvária, že akí oni sú, prepáčte za výraz, kúlovi, že akože nehráme slovenské pesničky. Ja pri samačku hovorím veľmi zodpovedne, že ja mám radšej Rytmusa, aj keď má texty, aké má, ale tomu vás to rozumiete. No, takže... A ešte jedna poznámka, prepáčte, si sa troška rozohnil. Tuto bolo, no, vidíš. Tuto bolo tiež, čo sa týka slovenskej literatúry, je to Ivan Popovič, môže to potvrdiť. Spočiatku, keď po zmene systému, tak sme tu mali same stýlové a same, ja neviem, aké, Hoffmana a zahraničných spisovateľov. Ale tým, že máte veľký diapazon výberu, tak naraz tu slovenská literatúra začína dominovať. Tak ešte vtedy nepísal Banáš, samozrejme, ale ako... Treba povedať, že teraz, keď máte slobodný výber v knižkách, tak ľudia preferujú slovenskú literatúru, ale v populárnej hudbe slobodný výber žiaľ nemáte. Tam je tvrdá diktatúra zahraničných piesní. A vo Francúzsku, len posledná poznámka, vo Francúzsku to je upravené zákonom. Je, no. A v Chorvátsku napríklad nie je. Ani v Maďarsku. Pali, sme sa rozčulili, daj nejakú. No. Ivan, ty si chcel tomu niečo povedať? Nejakú Maďarsku? Francúzsku. Mestečko Gengen, smutné a neľudné mestečko Gengen, pred rokmi ako dnes. Námestie s radicou, kostolík za riekou, z mestečka Gengen je všade ďaleko. Každý deň trval tu sivé nekonečno, ťažkoviť Gengen starnúcou slečnou. Marišku Štajfovú miloval kominár, vždy keď sa zvečerí ticho na ňa spomínal. V mestečku Gengen každý jej závidel, chlapca čo jedvať chcel, ale bol bez krídel. Každý den trval tu sivé nekonečno, ťažko byť Gengen starnúcou slečnou. Dvorane slávy ľudskej pamäti od vekov žiaria veľké mená. Dvorane slávy ľudskej pamäti chýba mi jedna žena, chýba mi jedna žena. Svadby a pôrody, strčná matrika Marišky Štajfovej, tej sa to netýka. Tri sestry vyňaté, Mariška najstaršia v podivnom kláštore, uprostred cudzí šiat. Za strojom šiacím z lásku a nehou spísala svoje sny švabachom a stehom. Mnohí z vás to azda nevedia, na jeseň v 1903 krečírka vymyslela deťom plišového medveďa. Krečírka z Geringe, Margaret Štajfová vymyslela deťom plišového medveďa. Krečírka z Geringe, Margaret Štajfová vymyslela deťom plišového medveďa. Pali Hamel bol naživo, to sa už dlho hovoriť nebude, už to bude live stále, to bude live. Pali, ty si už niekedy spieval z playbacku?
Tak vieš čo, keď sa robia nejaké komplikované televízie, tak sa obyčajne... Nie, ale takto my spolím vlastne. Koncert? Nie. Tak ja našťastie, ja ani nemusím si dávať o to nižšie, ak niektorí už si dávajú, aby ovládali vyspievať. Ale na koncerte určite nie, však tam nie je najmenší dôvod. Tak ako... Ale nezaberám to potom tie lásky, keď máš hodinu a pol koncert, keď si nepomôžeš... No nie, ja sa tým živím, vieš, že ja... Ja si to nerobím, musím to vládať, nie? OK. Pali nemal celkom pravdu, on sa mi priznal, že tie tantiemy to nie je až taká bezvýznamná vec, lebo tie tantiemy mu unikajú a už nestia plácať faktúry za plyn, tak sa musel dať, Pali, musel sa dať na malovanie, lebo tomu vraj viac vynáša, Pali. Dokonca sochy robí. To nie, jednu som spravil. Toto, čo tu vidíte, prosím vás, toto je... A to sú neni originály, toto? Pali Hammer. Toto tiež ne. Ešte čo tu je, aj také servitky máte to palo na malo, ale sa to dobre predáva. No však prečo nie, vieš, že dôležitý ten podpis. Ako si sa k tomu dostal? Ako si sa k tomu dostal, prosím, tak? Tak jednoducho, sa to v podstate tiež jednoducho, lebo ja sa napríklad s hudobníkmi nekamarátim, áno? Lebo nemáme si o čom ani povedať, ani nič. Väčšinou ľudí z inej branže, aj si to výtvarníci a rôzneho takého iného zamestnania. Ja navštevoval kamarátov do ateliéru a tak sme raz štengroval, že kalaniče, dajte mne plátno a farby a idem na to. No tak sa aj stalo. U Ivana Pavleho to bolo a on mi dal, no tak som začal na ale. Je to, ja z toho mám hobby a mám z toho radosť a zábavu, je to taký relax a keď sa to ujalo, samozrejme, ja napríklad v hudbe mám strašne rád, keď má niekto remeslo, áno, či už to bolo, ja neviem, 9 rokov huslí alebo niečo, proste nejaký základ, aby vedel ten človek aspoň povedať, že či aká je sexta alebo čo, nie, proste niečo, áno, buď to dneska není v móde, akože by niekto ovládal remeslo, naladiť nevedia struny. A takže myslel som si aj považujem to, že keď treba aj výtvarníci mali mať remeslo, len ja som taký úhled, že ja sa netvárim, že som nejaký výtvarník, ale malujem si, vystavím to, alebo niekto mal to záujem, tak nech sa páči, ja nemôžem nadiktovať niekomu, že to neber, alebo niečo také, no a je to, tak nechcem povedať, že ľudia majú radi nejaký príbeh, alebo nejakú story, alebo niečo, keď si mňa spoja s týmto, tak ja som mal veľmi úspešné výstavy, ako či už to bolo Rožnov pod Radhoštem, alebo Žilina, alebo teraz je to v Banskej Bystrici, a bolo to aj v Tatranskej galérii a v decembri, to je... Vždycky je to spojené totiž to s môjim koncertom. A to je na tom pútale, ja zahrám koncert, potom sa pozerajú tie obrazy a keď ešte tam pagáče a víno, tak tí ľudia majú tri v jednom. Čiže asi tak, no. Ale ja som niekde zachytil, že bola nejaká výstava, kde si bol spolu s profesionálnymi výtvarníkmi a že tvoje obrazy tam sa veľmi, alebo v porovnaní s tými profesionálnymi veľmi dobre predávali. Tak ako to nebola pre nich nejaká trauma? Lebo však na čo potom... To je, oni majú z toho traumu. Lebo jednak oni... vieš, ja mám dosť, nechcem povedať, že peniazí z tých tantiemov, ale môžem si kúpiť farby a strašne veľa. A ja robím také vrstvy, ja keď si videl niektoré moje obrazy, ja nemalujem štetcom, ale nanášam to špachtlou. To máš toľko farieb, si to môžeš dovoliť. No však to chcem povedať, že si môžem dovoliť robiť také vrstvy a to tak krásne to vyzerá, je to tak navrstvené, tlsté, dlho to síce schne, lebo je olejem. No ale nemaj za tú srandu to stojí, to si málo kto môže dovoliť, že kúpi 10 tub z jednej farby, ja to tam dám a už sa teší z toho, ne? Takže, a to ale potom úplne ináč vyzerá, tako. Ale to už tiež som povedal, že ja malujem takej kutici 2x1,5, ale je tam ešte aj kotol a dres. Lebo nemôže mi inde, lebo mu spomínam manželka, keby ma vyhodila z domu, keby som niekde zafackal nejakou farbou z podlahu, ne? Tak som tam učupený a nie je tam denné svetlo. Takže ja malujem... My tu máme také priestory. A to by ma nebolo. No vidíš to. Ale on má rád všetko. Je najlepšie veci vznikajú, keď je človek butlačaný. No.
poviem jednu paralelu, ako však my po 68. sa hovorí, aký tu bol, ja neviem, ak sa to volá to... Normalizácia. Normalizácia. Vám poviem, v roku 70 vznikli najlepšie kapely, či to bol Deže Ursini, Collegium Musicum, s obrovským konvergenciem, so všetkým možným. To, čo najlepšie, čo doteraz, vlastne v čase najväčšej normalizácie, vzniklo toto. Ja som pokračoval s prúdami. A teraz, jak mi toto vysvetlíte? Možno tým, že bol minister Miroslav Válek, že svoju ochrannú ruku, ale ani ne. Ale človek, keď to pretlačil kvalitou, čo bola bezosporu, tak vlastne čo tam mali do svojich iných starostí. Tak teraz, prepáč, neviem si vysvetliť to, že teraz vznikajú na Slovensku zase vynikajúce kapely, jak to dá do súvislosti teraz to politickou situáciu. A počkaj, ktoré sú až také vynikajúce? No tak sú tu, však v Čechách sa hrajú väčšinou slovenské pesničky. Však to, že sa hrajú, ešte nehovorí o vynikajúcom. No, ako... Ja myslím, keď to chceš porovnať tvorbu skupiny No Name, čo sú ináč moji kamaráti, a tvorbu Collegia Musica, tak asi to, neviem, či to, jak to chceš porovnávať. Zle. No, nevadí, no však to som odbočil trošku, odskočil som od témy, ale... No čiže keď si utláčaný, tak vtedy sa načo... Ale ja hovorím o mojej tej kotolni teraz, no, že nemám tam denné svetlo a je strašne žiarivé, mám farby. Potom to vyjde na povrch, to sa vyjde si pre Boha. Že to červené je až tak červené, to tak... A potom čo, keď zistíš, že tu není, ono sa... Už to nechám tak, lebo už som si vybudoval imidž, už mám... To je moja... značka. A čiže tam aké najväčšie plátno dokážeš urobiť v tej kutici? Jak dokážeš? Ja mám presne rozmerané. Viac neviem spraviť na ten dres, viac nesmiesti. A musím posunúť ten vodovodný kohútik k stene. Čiže to ti teče voda? Lebo ja na plochu malujem, vieš, na kohútik. Neviem takto. Lebo keď zatlačíš tú vrstvu, ten stojan by sa mi prekotil, čiže ja musím... Tak za to tie kohúti na niektorých obrazoch. Taký kohút tam bol. Pali, ale neprezrádzaj svoje úspešné technológie, lebo... Ivan, ty máš ateliér? Veľký, čo? Aj s denným svetlom, čo? Aj s oknami, že? Vidíš? Aj z vrchu? Raz sa dočkáš, Pali. A chcel by si mať ateliér? Nie. Nechcem. Načo? No možno, že by si mal lepšie obrazy, keby si sa presťahoval do menšieho. Už sa nedá, to je maximálny rozmer je 1 x 1,20 m. OK. A menšie zase neviem, lebo tá špachtľa je tak veľká, to potom len... Tak si z nej odrieš kúsok, keď je tu veľká špachtľa. A sa nedá, nevyvieš ten tlak, veľ. To mám vymakané už. Už to nechaj tak. Pali, nedáš na staré kone? Niečo o mne? A u nás teda, ona to je taká jedinú prosbu, čo mám na teba, dobre. To je taká moja srdcovka, ale... Inak no, už ty raz, prosím vás pekne, zákon o 8:30, ja by som navrhol, že... Tak dajme si taký koncert na želanie, no čo povedz, teraz vlastne len začína večer Palahamena. Počkaj, si povedal, že to už bude končiť za chvíľu. Nie, teraz začína koncert na želanie, tak som to myslel. Ale, dobre, aby ľudia vedeli, čo je, sú staré kone, to není o nás, je to vlastne o nás. Ale druhá časť názvu je Nahé jastkyne, čiže staré kone Nahé jastkyne. Už sa nehrám, mladý. Je tak teplotu, že to pustil. Ja za chvíľu. Pre staré kone krásy nosia Nahé jastkyne, vraj nozdry sa im pritom rozsvia, keď sú nevidné. Byť chrbátom tých starých koní, hej, to by bol cvak. Nežne by som sa dousklonil, telo hore vzal. Vraj staré kone krásy nosia Nahé jastkyne, vraj nozdry sa im pritom rozsvia, keď sú nevidné. Rád letel by som mladým behom, leste by nám skryl. A počuť by bol žrebcov rehot, smiech tých krásnych chvíľ. Už viem, čo je šťastie na jastkina, čo na starom chrbte kona jazdiť začína. Už viem, čo je šťastie, koň ho prináša,
keď na chrbte nahé dievča niekam unáša. Vraj staré kone krásy nosia nahé jastky ne, vraj nozdry sa im pritom rosia, keď sú nevinné. Byť chrbátom tých starých koní, ej to by bol cva, nežne by som sa dolu sklonil, telo hore vzal. Už viem, čo je šťastie na jastkyňa, čo na starom chrbte kona jazdiť začína. Už viem, čo je šťastie koňom prináša, keď na chrbte nahé dievča niekam unáša. Kone staré jastkyne, ale to by nebolo vstýpne. To bol Kamil Petera, myslím. Áno, toto je Kamil. Priatelia, ja v podstate, moja túžba, moja prosba na palivo sa splnila, ja som uspokojený. A takže... nechceš ty zahrať niečo? Tebe? Ja nie, som... nie, ostatným, že? Kedy si som hrával Hamelovu na takých, ale to naozaj už mali nakúpené. Pri poslednom moju... litri vína, no tak. No, to ti určite išlo, no. Daj, takže... takže... Že má dať? Je za 3 minúty pol 9, pol 9. No, vidíš, všetci chcú. Peter aj bol dlhšie. No ja teraz to chcem už tak posunúť, prosím. Počkaj, ale keď Peter je starší. Využijme to. Využijme to, že tu je Pali Hamel. Ja by som sa naozaj stiahol. Nie, že by som už nemal na teba otázky. Napríklad ty si aj hrával vo filmoch. Viete, že Pali aj herec, ale už, ale už sa mi tak zdá, že by sme mali plynulo prejsť do takej nočnej časti tohoto nášho dialogu a venovať sa viac tej piesni. Máte niekto nejaké otázky na Paliho? Kedy bude tá medulienka, ne? Kamalásky. A nie, dobre, budeme jak Džubov, zhodíte korunu. A čo to máme teraz? Stok na sny. A ja predtým, ako zaspím, rátam svoje kamalásky. Majú veľké, múdre deti, pristajú im jemné vrásky. Vedia príjmať smiešné kvety, sú to moje kamalásky. Trochu menej ako lásky, trochu viac ako kamarátky. Čaká im je život krásny, povedzme, že znesiteľný, zo všetkých dní robia sviatky, sú to naše kamalásky. Kama, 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 kamalásky. Kama, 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 kamalásky. Abstinujem, potom chlastám, rád sa pustím, prežieram sa. Keď sa túlam a neviem zastať, kápe ma len kamaláska. Vedia to, čo nikto iný, odpúšťajú naše viny. Ak aj my im odpúšťame, ak aj my ich opúšťame, trochu menej ako lásky, trochu viac za kamarátky. Vďaka nim je život krásny, povedzme, že znesiteľný, zo všetkých dní robia sviatky, sú to naše kamalásky. Kama, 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 kamalásky.
ničia byť vďaké sami, veria naše seba klamy. Trochu dcery, kúsok mami, dokážu byť vďaké s nami. Trochu menej ako lásky, trochu viac ako kamarátky. Vďaka nim je život krásny, povedzme, že zmysiteľný, zo všetkých dní robia siatky. Sú to naše kama lásky. Kama, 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 kama lásky. Kama, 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 kama lásky. Hovorené slovo, priateľ, ja vás chcem informovať, už skončilo. Keby si chcel dať nejaký patetický záver, je to na tebe. Ešte nič ma nenapadá také rozumné. Ja už len hovadiny, posledné roky, tak skutočne. Tak žena je zase zúfala, aj deti, aj vnúci, aj všetko. Lebo ja už vážne nepoviem nič. Lebo ani neviem dôvod. Tak páli, čo tam ostane pri pesničke. Jasné. Povedz teda z tých tvojich, čo si napísal, to je blbá otázka, ale ktorá je tvoja naozaj srdcovka? Ja sa všetky hrávam teraz, toto, čo som doteraz hral, všetky sú srdcovky. Napríklad, ja nemám lásku malíčku, ja nemám viac než seba mám, ja nemám srdce na tričku, a drobné mince nezbieram. Ja nekupujem na korze, čo nosí sa a čo sa chce. Ja hľadám obraz aniela. Ja hľadám obraz aniela. Ja nemám lásku v rukáve, ja nechytám, čo padne mi, a za bubliny prchavé, a za džús ľadom chladený. Vždy platím svojim peniazom, a zostávam tým, čím aj som. Ja hľadám lásku a nie ty. Ja hľadám lásku a nie ty. Ja nemám lásku tú, čo späť si môžeš ľahko zobrať z hry. Ja nehrám kým lacný set a za pár hodín v páperí si nedám tu žuhlu povziať a na drobné sa rozmieňať. Ja takej láske neverím. Ja takej láske neverím. Ja takej láske neverím. Pali, je po pol deviatej, no. Toto všetko už je na tvojej dobrej vôli. Keď to bolo na tej... Ale už sme tu mali, aj do pol desiatej, takže... Čo máte? Nič, už sme tu mali aj večeri do pol desiatej. No dobre, nemusí to byť pravidlo. Dobre, že dáme ešte niečo, no tak jasné. Poď, dáme to všetko do poriadku. Do hara buďte lásky vyschutej. Poď, vypracené skrine stuchnuté,
a pripravíme ako na preliadku. Okná znova umyté, poď, vezmeme vedro čistej vody, pustíme hudbu jarných prievanov. Poď, prenesíme naše postele a zametieme prach i chladné schody, aj to smetie pod bránou. Poď, povrátime všetko hore nohami, ty bosá a ja v teniskách. Poď, nech je to rýchlo, rýchlo za nami, nech na prach obráti sa prach. Nech na prach obráti sa prach. Obleď si šaty ráno staré, tu tenkú blúzku na seba si daj. Poď, sadneme si na zem do kúta, vystrieme si nohy v našej izbe malej a urobíme z vody čaj. Poď, obrátime všetko hore nohami, ty bosá a ja v teniskách. Poď, nech je to rýchlo, rýchlo za nami, nech na prach obráti sa prach. Nech na prach obráti sa prach. Poď, obrátime všetko hore nohami, ty bosá a ja v teniskách. Poď, nech je to rýchlo, rýchlo za nami, nech na prach obráti sa prach. Teraz to musíme spraviť tak, ako na veľkých koncertoch, že ja teraz oficiálne poďakujem aj vo vašom mene nášmu zase hostovi Palimu Hamelovi a potom vy si vytieskate prídavky. Aby to nevyzeralo, že on došiel, ale tak si hrá. Takže Pali Hamel, ďakujeme za dnešný večer. Ďakujem. No a ja to tak... Ja to tak trošku zjednoduším. Ja by som tam išiel za tú plentu, by ste ma... No akože, teraz je Pali za plentou, teraz ostane, akože za plentou. Znovu zavolali pravdepodobne. Ja tu som akože tu, dobre? Prídavok. Prvý? Treba šetriť, treba šetriť. Aby ste doma mohli povedať, že prídavok. To je strašne divný taký. Strom to sú z dreva pásne, o tom ako trebači. Stromy to sú z dreva pásne, o tom ako trebači. Ďalšie želanie, pár dáva také. To hrávame s kapelou, keď sme ako... Ináč kapela Prúdy ešte žije, tam aj Fedor Brinklak, Fedor Fresh, ako... Hrávame raz za rok. Prosím, spýtajte si, aby Palo mohol sa tváriť, že hrá na želanie. Učiteľka tanca. Učiteľka tanca. Vidíš to? Mladá pani, dám ju, ale budete tancovať. S Jožkom sa to zvedem. Čak nebude to dlhé, ja to tak, aby som... Dobre. Ale daj medulienku. Majka, kde by ste boli, však to už bolo. Pri poslednom litri vína. Pije pivo a potom musí chodiť. No, dobre, ale tak, také skrátené verzie, aby... S tým tancom, však, mladá pani, čakám, kde máte partnera, Jožko. Poď, budeme všetci spievať. Keď sme u tých tantiemov, tak učiteľka tanca, vám poviem, bol väčší hit v Polsku, v Avendér, a ja som si za tantiemy, vtedy samozrejme boli také, kúpil v Tuzexe žiguláka. Wow! Ale hovorím o rokoch 75, 6, 7, tak. Oco oblek biele man. Jaký to je?
Ale ešte som vám chcel niečo k tomu povedať. Pôvodne táto pesnička Učiteľka tanca a mladosť boli z jedného filmu. Režiroval ho na Kolibe, už som zabudol samozrejme to meno, musím to vygoogliť niekde. Režiroval to Ľudovít Filan, Borisov otec, ale názov neviem. A to boli pesničky do filmu. Čiže oni posúvali aj dej, ako mali tam zmysel, aj mladosť, aj Učiteľka tanca. A ja som potom v 75. keď som bol na vojenčine, tak som neplánovane utiekol z vojenského umeleckého súboru a vtedy nahrávacie štúdio Opusu bolo v Lohovci v Empirovom divadielku. A za ten víkend som tam s kapelou musel niečo nahrať, celú platňu. Vtedy som mal takú zmluvu, lebo bola potom ako dopyt. A takže ja nemal som dosť materiálu. Ja som si pomenul na tejto filme pesničke Učiteľka tanca. A to už sme boli v takej nálade trošku. Bol tam jeden taký zúfalý huslista, však na tej náhravke to je počuť. Je tam taká inštalatérska trúbka, čo tam krkoce. A to sme také, raz takéto nechceného, ako sa ku podivu, ale to ľudia to majú radi. A v Poľsku tiež. Oco oblek biele manžety, vreckové som dostal od tety. Učiteľka tanca je môj sen, s ňou sa celkom ináč krúti zem. Má ľahký krok a má šíli priek, smutné oči farby fialiek. Opája ma vôňou Chanel 5, len pre nás bol hudba musí znieť. Učiteľka tanca ma naučí, ako dá mi držať v náručí. Jožko, čo je? Nám postačí len málo slov, keď sa v rytme tanka vznášam s ňou. Lokálom už tango tiché znie, tango té lásky znanie. Klavirista hrá dnes iba nám, zrazu cítim, že sa červenám. Ja na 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 na. A tak ďalej, to vyšlo stále do konečka, dobre? Tam kúsok aj ten medulín krv, ten je dosť taký neústupčí, že? Ona? Mladá pani, fakt? Rodičovské združenie. A to sa volá Združenie rodičov a priateľov školy, nie priposol litri vína. No to bolo porodičovské. Ináč viete, že v tejto budove vznikla vlastne nápad na pesničku Učiteľka tanca. Lebo my sme sem chodili do tanečnej. Tu bol pán profesor Baláš, alebo tak sa volá, nebol to Remišovský, ten bol v PKO, to bolo veľmi na nás veľa. My sme chodili sem, lenže to bolo tak v septembri, začiatkom októbra, my sme vždycky s Filanom, tak s kým iným, najprv išli na to trhovisko, aby sme nabrali trošku nejaký šarm. Lenže ono, ten burčak začal pracovať v tom bruchu. Boris je taký vysoký, on mal takú jednu partnerku, ktorú ako chcel ako zbaliť. Samozrejme, ona bola pekná, vždycky v tej dvojici, tá druhá, je taká až trošku menej pekná. A tá zostala mne. A tak som ho tak sválne napil a jemu to bol taký vysoký a on mal hlavu tej dámy tu nad bruchom. A jemu to tak strašne tam vrzgalo. Napínalo a všetko možné, až sa to nezdalo profesorovi Balážovi, tanečnému majstrovi a zavolal si, no ideme precvičovať Filan, ideme čača, vieme, jak dneska čača to bola. A oni si tak zamotali to, že obidvaja spadli a tak nám to tak, že dáme to, učiteľ tanca je blbosť, ale učiteľka, tak tento vtipný text Boris, no vidíte, už mám konti. Ne, to nejde mažoka. No a, no to bolo celé vlastne. No. Učiteľka, to bolo z toho filmu. Takže, púsok tej medulienky. No a v Nemecku ona sa volala Honigbinken. No my sme to znárovali v Nemecku, však to boli o východu Nemecku, ale to fungovalo, to RVHP malo niečo do seba. Mohli sme v Maďarsku a keď prišla nemecká kapela sem, tak my sme išli tam, do Polska, všetko. Ako dneska, keď Mekeš Birka napíše, že nahrával v Londýne Abbey Road, tak to si môže prenájať každý.
Nie, však to je ako, tak jak Elan boli v New Yorku, boli v tejto Madison Square, či kde to boli? Carnegie Hall dokonca, no. A to sa dá objednať, tak jak Inchepa, a jeden tam, ne? No, že aj Birody to isté, ne? Však to ako, zavolám, dobrý deň, máte voľné 17. augusta, môžem, ne? Nech sa páči. A to je celé. A my sme chodili. No. Čo som chcel? Ja tu menej nejaký, však to som nemecký úrovok som dal. Nech dá nemecký, však to je výborné. To neviem celé už. Slogan už bol. Kúsok, kúsok. Medulienka je moja la. Viete, že má 45 rokov. To stačilo, pane. Neviem, to je ďalšie. Ona má 45 rokov, tá pesnička, no. A pesnička nie tá pani, tá. Viac, no. Čiže ja to som zastavil preto, aby ste videli, že nie som z playbacku, no. Dokončím to už, dobre? Jednu svoju. Medulienka je moja láska, odievam ju večer do záhra. Spievam Jelino sedmý kráska, pod vanku uši nám hviezd plný snár. Už neviem, či dám iné jméno. Už neviem, či dám iné jméno. Medulienka. Aby som to ako celé, mohol som dať tú medulienku na úvod a bol by pokoj. Vidíš? Nechce si oddychnúť, že by si akože druhý raz zašiel za úplne. Už to neškrábuš. Ideme, dobre. Ja môžem aj priposlať litry. No čo, vidíš, som ti hovoril, to sa, tá demokracia je úplne. Zabíja. No, každý si robí, čo chce. Až anarchia. Dobre, ale to bola pekná prosba. Dám to smutno, alebo najprv toto, a potom tomu prinavrátim pôvodný umelecký zámer. Dobre? Čiže... Výborná, krúčok krásny, prázdny. Výborná, tá známka detských snov. Príliš zásty, vysky, vriadko, žiacky, knižky, výborná. Tak, tak, z telocviku mám a zvláštnu prichuť výborná. Ideme. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas, to malý čas malý. Teraz nemu združený rodičovskom združení rodičov a priateľov našich škôl. Priateľia! Zabelom, ďakujem vám. Bolo to počuť. Aj, pôjde. Nemôžeš. Čiže smutná rana električka, to je taká fajn, optimistická na záver. Je to Miroslav Válek. Je, hej. Zvonia smutné zvonce v smutnom dni, smutný spôsob.
pohrebný. Vždy, keď idem takto k vám. Vždy, keď idem takto k tebe, vždy, keď idem takto k vám. Pláčem ako na pohrebe. Ľúto mi je vlastnej smrti, vždy sa niečo vo mne zrúti. Ľúto mi je vlastnej smrti, vždy sa niečo vo mne zrúti. Vždycky niečo. Smutné, smutné parky, smutná pláž. A ja smútim, smútim preukrutne. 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 Chodím aj keď nevoláš. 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 Thank you.